zväza. Nemá veľký. Wow. No tak... To je nejaký 14 ročný detstvo. 3-1 vyhrál. Ale toto je idol. Ja to pozerám radšej tak. Hej, je to rád. Zistíme. Podľa mňa ani sa nedávaj. Dorazí od koľko rokov do koľko? Od 15 do 17? Hej, toto je doraz. Áno, to sú Do 17, že? to sú 18 piatní. Do 20 juniorov. Ale piatní môžu na výkonci. Keď stane 8 na autke, neplatí mapu a on dojde k tomu takto a tlačí ho. To je áno, že to je úročiť. Ja by to museli byť jak tá. Krásne vykonanie. Nikomu, no, to krásne ozaj nikomu. Vieraz, lebo vás bolela včera hlava, keď išiel tak mlad. No, my tu to hovorili s nami, že on ešte ostra. No. Dobrý šport, trošku. Vyšpolkám ho, učári. Nie kesku. Tu môžete mi dať samici. Manjka, že mali odpísať. No, to sú... Ojde. NPS to stačí problém. Aj pískalo. Ale vlastne to je... My sa hrala. My nehrali si to. A pak to viac strelil v skútočne. Ďalší gól, keď vystrelí a volá toho krásne, a volá toho jednu smolu. Nemôžu spraviť trochu tomu. A keď sa odnoví, tak to padá. O tento vystrelil na futbal. To sa nerobí. Môže nastaviť tomu. Jedna minúta do konca druhej triedy. Takže gól do šatej dodá. Jaký ja mal tu typ? Ne, ja chcem vidieť král, je to také zaujímavé. Ale... Sa mi včera páčili, že si nahrával, to je pravátne. Tá presilovka tam bola čo? Prosím? Tá presilovka v tým, ktorom... Tá výtka? Ne, presilovka. Ja tu stále nechcem, ja sa rád to na hodiny. To sa bude rošovať, lebo on ešte nevie nahrávať na to. Silviu Marinu tu dám gól. A to už nestihnu. A to je 23 a som čakal 0-3. Ty si znovu juniorko nastaviť, čo 15 rokov nie Kto ste sa tu včera byli s tými juniormi? Tento tréner. Náš coach. Ty?
Najväčší bitka v týme. Ale ne, vyšla. Ale to je čo, 88, čo skáčali. To som bol ja. 11. Si sa bil ty? No. Tak si mal na dole ruka, jen tu pod. To je krajšie. To som už To by bolo úplne konec. A to je len najľúbené dospieť ako junior, to môžu už aj domáci prvý, čo teraz tu tam... Nie. Ale majú bližšiu striedačku. Jaj. Tak my rýchlo dali do kisa, aby to bolo rýchlejšie. Ale nemôžu sa zdržovať. Pokiaľ sa zdržia, stopnúť si. Robíme sa naučíme aj pravidla. Budem pískať potom, budem všetko pískať. Blažo junior. Čo tu robí? Šta je, poznáte to, što je